Vidím, že ani nový kopec, ani trošku dažďa ťa nezastaví, lebo tie časy si mal stále od prvej jazdy najrychlejšie. Tak celkom sa mi to páči, nebo je to také trošku šmiklavé, tak sranda. No a kopec? Kopec nový pre nás, boli z prvýkrát, čo sme tu, tak sa učíme. Je na 600 kubíkov. Stále. Ty by si už pomaličky mal ísť do majstraku, lebo už toto prestáva všetkých baviť. Možno, že na budúcok skúsim. Máme také myšlienky, že by sa šiel v majstrach, tak uvidíme, ako sa podarí. Výborné.